V nasledujúcich videách sa budeme zaoberať rozdielmi medzi present simple a present continuous. Present simple alebo present continuous môžete vedieť používať, ale ide o to, či ich viete používať v nejakom kontexte, v nejakom dlhšom texte a tam sa vlastne rozhodne, ktorý čas máte používať podľa rôznych časových prísoviek a podobné. Ukážeme si to na príklade. Máme tu dve vzorové vety, máme tam doplniť zápor odsnežiť. To znamená it, niečo, let's go out. To znamená, nesneží, poďme von. Do prvej vety doplníme doesn't snow. It doesn't snow, let's go out. Je to správne? Je to present simple alebo present continuous? Vidíme, že je to present simple, doplnili sme it doesn't snow, let's go out, čo znamená, že to nemôže byť. Pretože správna odpoveď je it isn't snowing, let's go out. Pretože momentálne teraz, keď sa pozriem z okna, nesneží, poďme von. Je to dej, ktorý prebieha práve teraz, to znamená, musíme tam doplniť continuous. A práve tými rozdielmi sa budeme teraz zaoberať, aby ste vedeli rozlíšiť, aby ste tam videli ten feeling na tej druhej vete, že let's go out. Hovoríme niečo, čo je práve teraz, preto tam použijeme present continuous. Keby sme chceli povedať it doesn't snow, je to dobré, ale museli by sme povedať, že nesneží na Sahare nikdy alebo niečo podobné. Z toho by ste zase vedeli, že tam je simple.